A vítam vás pri ďalšom deli z Longingu. Nepamätám si, čo som si dal za úlohu minulom dieli, ale ja na to určite prídem. Cave, sweet cave. Jaskyňa, sladká jaskyňa. Minule sme sa prekopávali dole. Voda ešte tam nebude nakapka, na to povedal, že few week. Tu sme ešte nenašli tú hlavu. Diamanty sme vyťažili všetky. OK. Jedine maximálne tak, že ešte sa pôjdem pozrieť na mapu. Že či som niekde niečo nevynechal, nejaké miesto špeciálne. Že ešte to je nejaká možnosť. Mohlo sa stať, že jak som tu Halls of Eternity tam našiel dole, že som takisto vynechal nejaké miesto. A potrebujem nájsť dve dreva, jasné. To, tak ideme tu prvé, nejdeme najprv kopať, poďme nájsť dve dreva. A tie boli tam, kde bola tá baňa. Ale kokos, kebyže ja si pamätám, kde bola tá baňa. A ja som si ju neuložil. Tam, kde sme našli prvý krompáč, ak vy viete. A ja neviem, či to nebolo až tu v dverách. Takto je. Mám nápad. Pôjdem tam, kde je mapa a podľa toho zistím. To bude asi najlepšia možnosť, ktorú môžeme spraviť. Takže poďme za mapou. Lebo keď prídeme k mape, tak uvidím, kde boli tie bane. A viem, že v tých baňach tam bolo drevo všade, kade. Ja som, neviem, či som to všetko zbíral. A chýbajú mi dva dreva. Maďar. Dve dreva mi chýbajú do toho, aby som si mohol postaviť postielku tu u seba. Už keď som si urobil Pimp My Room. To zviete na toľko pavúkov, nemá nikto doma. No nie, obrazov. Diamantiky mi tu už svietia v izbe. Potom by som mohol nejaký z nich zobrať do toho spodku. Asi radšej. Nechaj dole mi svieti diamant. Toto je taký vieš, keď prídeš domov, zasvietiš si lampu na chodbičke. Tuto ten nad stolom mi dobre svieti, ale tieto dva by som si mohol dať možno do žici. Aj ten rúžový. Dobre, toto vypíneme hudbu, lebo vieme, ako je to tu pri kráľovi. On tu chrapká a strašne huláka pri tom. Takže necháme ho len tak chvíľu potišku. Nech si chrní tak, aby sme ho nepočuli. No. Let's see if anything has changed there. Podľa mňa baňa bola niekde hore vpravo, alebo niekde proste vpravo. Teraz ale možno to bolo ešte aj za tými dverami, keďže sme ich vtedy otvorili. Ale nie som si istá. Ja už nehľadám. Viem, že v bani som našiel krompáč, hej. A bane sú nad tou kapkajú, takže to je niekde hore vpravo. Ale neviem, kde presne. Možno na to príde, možno na to napadne. Že ktorým ľudiskom sa tam išlo. Pome shady, pome. Nemohli mu dať nejaké také, že to panečky aspoň. Kuda chodí bosy. Kamene tu padajú, steny sa tu rozpadávajú. Koľko je 364? Už prešlo. Ja si nepamätám, aký deň bol naposledy, ale tak počekujeme aj vodu, asi. Aby som vedel, že mi to napíše nejaký konkrétnejší čas. Nebolo 370 niečo, keď som to naposledy zapínal. Ono to vraj bere čas toho, jak si započíta, čo? Či čo? Nie, že také. A ten udrbaný diamant. Hej. Troška sme ho dali dole.
Ono keď pôjde takto, tak aj tak zistím, kde bola tá vania, vieš? O ten mine. Nie, tam bola ksicht tedy, keď tam padol ten kvapel. Takže tam to určite ešte nebolo, to bolo ešte niekde vyššie. Myslím si, že tam, kde bol pavúk, nebola určite vania. Tu už bude tuším mapa hneď, tieto dvere doľava. Predsa len od otvorených dverí niekde dole vpravo to je. Čakuj. My sme tuto, tuto hore sú tie horné dvere. Ukáže, necháme ho. Investigate. Ja mám prečo, to mi to ukáže. Jo, možno. Na to príjem. Ja som mám veľmi zúpom. Ja to príjme na zaskorej. Toto vpravo je asi to, kde sme našli ten nový krmpáč. Toto, škoda, že toto je jedný spôsob, akým si môžeme očakávať mapu. Zde si to niekde nenakreslí typek. Začínam im rozumieť týmto rytinám, ne? Tým rozumiem aj ja. Niekde je čo, ale potrebujem to vidieť takto. Najhoršie, ak je to spletité, vieš, že keďže odbočím tuto, takže by som vyšiel tuto, ale ne. To musí vznikne doprava, doľava, do peče. Hore tá baňa, hej, vyzerá to tak. Toto je len ksicht. No neviem čo je, toto vyzerá dosť divne. Jebe pokračovanie. Je mu dať, že nejde sem. Nech mi tam dojde. Asi hej. Ak to funguje takto, je to fajn. No takto si to vždy odkryjem a potom ho tam veľmi nís a keď tam som došlape, tak by to bolo super. Nemusím tam ja hľadať cestu. A vyzerá to tak. Alebo to ide prvými dverami a už sa zasekne. No. On už tam ako, že nevidí, ne, ale jak sa to priblížilo. Asi preto. Pojdi. Zberiam dve dreva, pôjdem pozrieť vodu a pôjdem si urobiť posteľ. Teda ak nájdem tam tie dreva. That seems like a plan.
was the play. Je, dať si túto hru, hrať po pár dňoch, nie hrať ho hneď po sebe, si myslím. Aj v rámci progresu. A teraz čo? Dole doprava tuším, že? Hore sa šlo k pavúkovi. Podľa mňa tam som všetko ešte neprehliadal. A to si nechám keď tak na budúce. Dnešná úloha je nájsť dva dreva a potom pozrieť voda a trocha pokúpať tunelis. Keďže tu chodím takto sám, že tu vôbec není svetlo, som si hodil kulo. Tu niečo vyskočilo a koniec. Dobre, koal je tu, ale potrebuje živý. Kamaráde, shady. Hľadaj hlava aj prkná dve. Dve prkná potrebujú. No keď budeme dva prkná, tak urobíme postielku a hneď si nám bude lepšie spinkať na tom mose a všetkom. Uvidíš, hneď budeš mať také spání, že až. No, tu sme vtedy sa vlastne dostali prvýkrát ku krompáču, hej, no, tu je nejaké drevo. A to bolo, že sme nechali toto zrútiť sa. Mto živí. Prosím te. Jo. Pick up. Potrebuje ešte jedno. Tam vľavo nebolo, ak som dobre videl. Treba ísť doprava. Sa akože čo má skočiť, alebo čo? Tam ani neviem, či som bol. No nič, čo? Ukáž? Aj tam nechce ísť, žák. Nič, tak dám dal. Jedeme, jedeme, jedeme. Tak neviem, či sem, tam, tam, alebo tam. Vieš, jeden otvor bol taký, že tam som len vošiel a tam bola len tá síra, že? Neviem, či toto nie je ono. No, jasné. Je tu nič. Tu sme našli vlastne žltý uhlík na kreslenie. To si pamätám, lebo vlastne žltý uhlík je ten sírový. A nie akože zo síra, ale zo síry. Aby bolo jasné. Kokso, jedno drevo mi chýba. To vždy počaží, keď nejakej hre ti chýba až jedna surovina. Tu je nejaké drevko a ne... Čo s tým? To neviem, či to drží jen to, alebo... Kaž? To je asi uhlie, ne? Iba. Tak uvidíme. Myslím, že takto sa nedá prekopávať ďalej. Ale neviem, čo je toto. Či sa tam by malo dať ísť? Lebo asi toto je baňa na uhlie, aj to bolo na tú síru. Lebo musela by sa tu podnúť stena, aby som videl, že je to niečo, kde sa dá normálne prekopať. Ale ak si pamätám, keď sme tu boli prvýkrát, tak tu vravil, že tu sa dá ťažiť uhlie. Alebo ten kol. Hardcore.
toto drevo by som chcel. Čo je, na čo je toto? Nedá sa tam ísť kurňa. Nič poviem. Poďme späť. No, poďme sa pozrieť k pavúkovi teraz ešte. Nech sa mám spajdy. Tam boli hlavne samé slepé uličky na tej pravej strane. Poď. Jedeme k babiče. Keď tak navštívim zase u ja pavúka, nevidím ďalší život. Krásny. Let's go. Ja potrebujem jedno živý. A chcú sa dostať na to, kde tá voda kape, ja neviem, kde to je. To tam je ďalá. Padlý vozík, padlý, usadlý. Longík trvá večnosť, tá hra. Aj dnes nebudeme hrať nejaký multiak, tak si dáme ešte nemocnicu. Minule ma to mŕte bavilo, lebo som takú mega veľkú nemocnicu mal ako nikdy. Úlohy sme splnili, akože zarapal som tam jak pán. Na to, že to vyzeralo dosť zle a ešte plus tam chodila búrka, zemetrasenia, všelijaké tieto srandaši, šáky. Úplne som ju mal dužím expandnutú, všetky expandy, ktoré tam požičku sme si zobrali raz a aj to nás nezrujnovalo. Akože minulé to bolo asi fakt najlepšia časť. Tu som chcel ísť. Už keď sme tu, tak poďme pozrieť Ujovi pavúkovi. Všem vše rozhodnul. Viem, že úplne doprava nemôžem chodiť, lebo úplne doprava som sa vždycky disappointoval, že slepá ulica. Haló. Však preto. Vítejte v našem kráľovství. Možno si potom by som si mohol uložiť čas, že a už si zapamätám, že baňa, teda dúfam, bola tam, kde sú tieto dvere. Toto mám ísť. Že jo. Říkaš mi ty jo, že jo. To bolo, co sa mi páčilo, keď som ešte ten kamen musel posúvať. Ale taký kaca zaujímavá časť. Dneska sme vlastne zatiaľ nič neobjavili, no je. Len ideme po starých cestách. Teda no, jedno drevo sme našli. To sa berá ako úspech, ale stále nám chýba jedno na postel. Shit. Poď panáčku, poď. Shady, oh yeah. Shady. Nejaký lak. Stanejšie, tuto teraz pôjdeme, jo. Pôjdeme z húru k nebesu.
tuším, tam niekde v hore bola, bola tá pavučina, z ktorú sa preliezalo. Znam také rovité, že člup, člup, člup. Poď, vylez. Haló? What the fuck? To čo bolo za... To kade liezol? Ako, kámo... Nejaký si dneska trocha pomimo. Tam liezol úplne inakade, než mal. Ale vyliezol, to je podstatné. Je to pán horolezec. Hej, to sú pavučiny. Spider-webs, spider-webs, uli don't let love bless. Umíte, síce bles, bohužiaľ sem sa splet. Už k vám jede spider-webs. Tak nejak to bolo, ne? Simpsonovci vo filme. No a dneska čo som robil, aby som vám povedal? Ráno som vstal, napapal sem še. Dal som si nejaký vitamíny. No a on som si popral, dopral, vyvešal, hore les. Teraz čo mi tam robíš, moonwalk? Kápo. OK. Vyšiel prádlo, obedík som si dal, najedol som sa, hodil som riadomičky, lebo som už mal plnú. Ale teda mal som tak, že na myčku, tak som to tam dal a napal stream. A tuto niečo je tiež. Aha, tam dostanem. Spider! Ja bym toto presieťoval. Kam ješ? Čo tam je takto prejsť nejak dookola? Fišku z jeden. On tam normálne ako ide, že ak som zase niekde k tomu pavukovi hore. To je pán. Partizán. Teraz si jak partizán sa plozí. A ešte bolo, že tej Halls of Eternity som strávil asi hodinu, ak neviacej. A za tú dobu mi stál furt čas a nič sa s tým nedalo spraviť. A nenašiel som tam tú blbú hlavu. A že stále som si to tak nezapol, že ostrím, že by som ju tam šiel hľadať. Lebo možno sa tam načím len vykašľam, alebo fakt, že sa niekedy budem veľmi, veľmi nudiť. Tak ju ho tam pošlem. Tam bude. A to šiel takto. A takto dole sa ide asi k tomu Spiderovi, že? A tam hore som bol? Čo som si neistý. A je dole. A tu je pavúk! Nen, normálne k nemu ide. Čekuj ho. Poďme za kamarátom. Ček mám... Oh, hello there, friend. Serus capo. Visit friend. Navštíviť priateľa. Lul. To som iného nespravil. Ja som mu doštral pavučinu. Sorry. Ne, kámo. Ale možno teraz presadla sem a urobí mi tu takú lepšiu. Poďme ho nasledovať. Boha, to som nechcel. Nechce ho zašlapneš. Ja mám pavúkov rád. A? Čo to? A
My only friend, the spider, is crafting web. I can climb it once strong enough to this could some, take some days. No tak dobre, že som spravil, teraz mi tu robí novú bavučinu, týpek. Tak makaj. Pár dní, tak to zvládnem. Pár dní zvládneš bavučinu novú, tam potom nájdeš. A ešte som sa chcel povedať, čo je tam hore, lebo nie som istá, či som tady prechádzala. Tam není nejaká tajemná komnata, lebo tam bude len dead end. Potom pojedem všechno tú vodu, či už dokapala. Ale podľa mňa ešte kape stále, to tam dá ešte že minimálne week 2. A drevo som nenašiel druhé, čo je celku shit. Tak pojdem len kopať do izby. Chcel som už mať postielku, ale nevydalo. Slepaučka. Neviem, či som to nemal disappointment, že sa vtedy snažil on tu ísť dole a nič. Ja len, že či náhodou to niekam ešte neviedlo, len ja som... Ja tak dostanem ďalší disappointment. Súžim, že takto bolo, ne? Hej, nedá sa prejsť nikam. OK, kapo, dajme k vodu. A voda je tu. Utekaj. Niže to na mňa padne ten šuter. Los šutros. Toto few days to je fajn, to možno bude trvať len 2 dní, dokým pavúk dorobí pavúčinu. Ak je to šikovný pavúk, tak mi tam spraví pavúčinu rýchlo a potom budem môcť niekam vyliesť, čo bol celkom progres. Na tú vodu stále čakám, bo a keď tam nakapie voda, tak sa dostanem aspoň na malý, kam sa obzeraš, taký malý kúsok nejakej novej časti, kde som ešte nebol, čo by bolo fajn. Tuto sa viem dostať viac menej z pamäti, takže k Spiderovi. Takže tu nepotrebujem nejaký extra návod mapy. No to ideš proste doprava, dole, doľava, doprava, doľava, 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 jak sa dá. Chudákovi s pavúkovi som išiel sa s ním porozprávať a som mu rozhodil pavúčinu. Ľúto mi je to. A tu je, tu som ešte len tu. Môžem si, že som niekde tam dole, ne? A ozri, pracuje kamarát, chodí hore dole. Pekne, makaj, makaj pavúku. Tady máš home office. Dneska je vonku tak pekne. Radšej som doma. Než by som mal niekde behať. Zase lak, preto to niekedy robí. No, my sa mám veľa niekde vonku medzi ľuďmi a chodím fakt maximálne na nákup.
Aj zajtra pôjdem. A zajtra prečistím zase celý byt od hora dole, jak sa patrí, všetky podlej. A proste všetko. Kľúčky, vaňu, záchod, kúpeľňu, celú. Úplne všechno. Aj seba, samozrejme. Ale na dobrý piatok nejaká návšteva, tak. Nech je bezpečí. Už teraz som si strašne idem. Je to pieka, žiadna reklama. Relax Mango. Mŕte dobre to je. Škoda, že to není viac, že je to len liter. Ale je to mŕte dobre. Je tam raj, že jablko, pomeranč, citrón. Ale chutí to dobre a stojí to nejakých, teraz to bolo v Lidle v zľave za 60 či 70 centy. Alebo 80 max. Čo je, že pok. A keď mám na to chuť, tak to vypijem strašne rýchlo. Tak sa tak. Iž dve dvíhame, nezdržujeme sa, proste bežíme, bežíme a potom ideme kopať. Kopať, jak sa páči. Toto nepochopím dnešnej epizóde, jak hento tam... Týpek štveral, to bolo proste... Jaj. Fun story, bro. Sorry, ja som si ruku predostal v tom zývaní, potom mi tu duchovia dávajú do... Ale vyšli sme z hornej časti. Ďapeme, budeme tam, kde je mapka. Je tam vzadu, na tom som bol nejač. To vyzerá, ak by bola nejaká lávka vzadu. Tam som asi ešte nebol. Ja neznám, ja.
Mapka. Ja pojdem pár rúmok doľava a sme tam. Samozrejme, že tam to ukazuje ešte v tej bani, že je tam krompáč. Napríklad tam, kde sú diamanty s vodopádami. Vodopádmi. Tak tam neukazuje ten krompáč. Čo bolo ten, čo máme teraz actually pri sebe. Ešte tu vraj má byť viacej krompáčov, alebo vyjdeš a hú. Možno keď Eternity Room by som šiel celý deň, tak by som tam aj krompáč našiel, lebo našiel som tam koberce knihy a papiere a to, čo som tam hlavne chcel, nech som tam našiel. Že toto tu vľavo, či tam tiež niečo, to značí ako čas mapy, alebo ale asi ne, to vyzerá, že to sú normálne nejaké tehliny na sebe. Takže dneska sme spravili progres zatiaľ v tom. Na tam to jedno drevo, lebo kebyže ich mám dve, tak aspoň urobím postel, ale takže nič. Ale pavúkovi sme rozhodili sieť a dali sme ho vyrábať novú, čo sa môžeme, ďak ktorej, keď na ňom budeme môcť vyliesť. O few days je pár dní, dúfam, že to dva. Budeme môcť vyliesť do nejakej inej časti. Ešte som sa tam chcel ísť rozprávať s ním. To si tam nie, že nevšimol minulé, lebo už by som to mal asi možno aj dávno hotové. Ja som vtedy šiel hore dole, viem na tú stranu a som ešte nešiel dole pozrieť tomu pavúkovi. A ono šiel a nešiel som tak blízko, že mi to dalo potom tú možnosť ako dneska. Aj to je možné. Zrastie celko rýchlo, čo kúvidí. Máme ďalší na pick-up. Pick-up 28. Mohol by som mať 40 a potom by som mohol dať 20 ksichtu, nech mi povie ešte tú poslednú modrosť. A čo potrebuje 20 muscle? Čo si to popchá do nosu? Pikneš to? Alebo tam budeš ešte 3-krát sa točiť. Istokrát mám ťuknúť na ten pick-up, alebo čo? Poď, plavec, bažinou. Neboj sa. Enter d'ore. Buon favore. Ja by som podľa mňa vyštveral aj takto, že ale tento tko aj potrebuje tu mať asi vodu, fakt, že potiaľ to. Tak to odtiaľ potiaľ. My sme tam. Čo ti dáva? No konečne. Ja som myslel, že to sa nedostaneme teda. No tak potom fajnový progres dneska. Zase mosu, tak to som zvedavý, kým sa dostaneme teraz. Tu máme nejaký novú onu. Nakoniec tu bude ty kokos jaskyňa plná mosu a to bude všetko. Ale nech sú tu jednostranné cesty. Je to...
Tesselak. Tieto dvere vyzerajú jak tie od tej knižnice, ne, z druhej strany. Tie boli takéto farbíči. A teraz mi to tak, že dvere sa budú otvárať mesiac a... A koniec, ne? A to nevadí, aspoň sa mi začnú otvárať. O, to sa otvára rýchlo, perfektne. Vyzerá to ako vstup do knižnice, nemôžem sa dočkať toho, čo u sebe, čo v sebe skrýva. Achievement, the library, koko, no poďme zbierať knihy. Ideme zbierať knihy. Ako trocha pustej máte tie poličky, kľúci, pick up. Možno tu nájdeme drevo. Najväčší bug bude, keď máme tú knižnicu plnú. House of Eternity bolo mŕtne kníh, takže tam asi možno keď budeš prechádzať furt, tak... Nikomu to nebude chýbať, však sú to moje knihy teraz. A keď ich niekto bude chcieť požičať, tak ja si otvorím doma vlastnú knižnicu. Dobre, poďme najprv pozrieť hore. Neviem, či sa dá ísť doprava, mohol som skúsiť, lebo nevadí. A som zvedavý, že či teraz budem môcť odblokovať tie druhé dvere do tej knižnice. Tie, čo boli z druhej strany zatvorené. Lebo určite, že k ním sa bude nejako dať dojsť. Nice. Zobral by dve naraz. Mám 20 kníh doma, neviem, štenáš roku. A nie tie doma, čo by som mal čítať, nečítam. Asi by som mal začať dočítať si ten Star Wars Legacy of the Force. Čo spravím s tým, že čítam si knihu? Budete pozerať, jak čítam a jak si robím svoj zoznam charakterov v Star Wars. Je to v angličtine a ja neviem, či tam angličtine veci. Nie, že by som anglicky dobre nevedel, lebo tak. Ale myslím, že nahlas. A keď čítam to takto, že zrakom. Teraz som prečítal deska Audio Mix AUX. Tak je to také pre mňa rýchlejšie. Až keď to musím čítať nahlas. To je jasné. Vidím, že to sme ako ASMR. Dobrý deň, vítajte pri mojom čítaných kníh. Dnes si prečítame Star Wars Legacy of the Force s názvom, knihu s názvom Tempest. Na prednej obálke je tuším Daniel Cacho. Áno, je to tak. A panská princezna. Spoiler alert. Priateľka Jasona Sola. Ktorý s ňou má dieťa. Aha, tu sú tie dvere. Vidím, čím sú zaseknuté. Kamení! To ty ste hral nejaký kluk s kamením asi. Na to, že je to kráľovská knižnica, tak tu majú celku málo kníh. Ako to ja mám možno doma viacej. A to ja nechcem... Nejaký vážny štenáš. What a shame to see a fine book like this on the floor. I will end this blasphemy. Enter door. Crash. Nemôžem teď mi sutina mi nič robiť. OK, nevadí. Chcel som sa pozrieť sem teda na ročne, či sa niekam dá ísť, keď nie, tak môžeme ísť rovno domov. Ale dostali sme sa konečne do kráľovskej knižnice a dostali sme achievement to the library. This is a secret library somewhere in the kingdom. There is a secret library somewhere in the kingdom. I could use some more books, so I would very much like to find it. Ale to keď sme čakali, dokým tam dokape voda tú večnosť len kvôli knižnici, tak to je celkom, že keď som nejaký tajný chod, tak dúfam, že tá pavúčina, čo tam ten pavúk začal teraz prijadať, nás zostane
do nejakej lepšej časti. Lebo prakticky si myslím, že potom, keď sme sa už dostali sem, na týchto spodných poschodiach, nemáme nič nové k prebádaniu, lebo naposledy sme prebádali tú druhú stranu s tým krompáčom konečne. Tak, čau veľký kukuričiak. Kukuričiak von duelu. Asi ťa skrámem, ja kukuricu moc nemusím. Akože sa týka jedenia, hej. No dobre, poďme do rumky. Svojej. Ale kukurica je jedna z tých trvalejších potravín, takže keď ľudia teraz nakupujú ako šialení, tak ja si kukuricu kupujú tiež, či? No dobre, poďme vykopať ďalšiu tú časť tunela. Ešte vlastne to je taký ten part neprebalený tu na tom spodku. No knižnicu sme už konečne našli. Veši cez tú našu izbu sa vieme prekopať niekde dôležito, alebo či nás to potom zastaví v kopaní. Konečne jazierko, ktoré sme prešli. Som nakapalo do vody. Hlavšie teraz, keď vidíš, sa utopí a mi to zruší celý progres, to by bola sranda. Sály by sa mal dosť rýchlo, je tam sú nejaké dve uličky a bude tam 2-3. To bude hlavná sála, dvere, schody, král a už sme doma. Easy. Keby to nie je ten autorán na tieto miesta, tak sa tam furt musel klikať a klikať a klikať a klikať a toľko klikov už je to vidieť. Cez dvere a už sme hlavné miestnosti, či? Tak nejak to vychádza. No pekne.
prečo tejto hre je takéto tie mikrolagy? Čo to takto robí? Nechápem. Nemchápem. Dobre. Budeme doma. Hej. Kráľovi si hudbičku asi zrušíme zase, lebo ten tam chrní o 106. Král, preber sa. No keď sa zobudí, tak sú mu to lovy z tej koruny, alebo čo? No to vyzerá, ak by bol prilásené, že padne celý strom. Zobudiť kráľa, ale ono to nejde. By som ho dávno zobudil. Čo by som povedal, že už prešlo 400 dní. Však nemá hodinky, ne? Jak môže vedieť, či koľko dní prešlo? 400 dní vyšlo, fík boha. Dnes nemalujeme. A podľa mňa kamarát Pavuk u nás bol, ne? Keď to máme bohučinu. Odkiaľ by sa tu vzala. Jak tu postielku, chyba by je dočíví. Ne. Ne. Zaujímavé, že mi ju dáva, že placenúť len sem. Že prečo napríklad hore sa ma to nespýta, že bude bed. What a disappointment! Tomu ver! Boha! Poďme trocha pokopať. Ešte troška pokopeme. Hríbik nám tu vyrastal zase. A to... Počkaj, viacej ich tu je. Predtým tu bol len jeden. Och, I love gardening. Počkej, predtým to bol určite len jeden. OK. Roste moji. Hop, a dajme kopať. To druhé v tunel kopaj, ten u neho brigáduje. Tu bude nejaké schodisko a potom zase nejaká asi cesta doľava. Všetpokladám. Vykopujeme aspoň jednu časť a tam dnešnú časť uložíme.
Kop. Kop. Asi to bude takéto schodisko veľké, predpokladám. Je poťahalo to. Či? To je také strmšie. Inak poťahalo to podľa mňa. We will see. Roci prostalka, prestalka. Asi tak to bude už tunel, že? Zase. Ešte pokop trocha. Tu končí asi schodisko, že? Á, pozri túto video, sú tie malé hrybiky. Už znam 4. Asla. 1, 2, 3, 4. Už vyzerá, že tam... Vy keď posadím jeden, tak tu vyzerá, že vyraz sú 2. Teda... Lebo teraz som to zasadil a už tam vidím 4.
nepozrel tú poličku, že koľko tam mám tých kníh. Normý čau. Ako sa máš, Normý? Ako sa máš, Normý? Tak Minecraft. Kobeš, brozie, grombášom. Kde si svoje? To bude mať akú rúmku, ty kokos? Tri poschodia bude mať moja izba. Jak na pána. Som zvedavý, že koľko je tu ešte tých schodísk a týchto takých možných tých ťažení, že či tu už bude nejaká konečná ulička, že už ma to viacej nepustí v tejto hre. Necháme ho tedy kopať ešte do tejto strany, a keď už nebudem moc, tak vrátim ho späť na gauč. Tam to ukončíme dnes. Tuto hru teda myslím iba len. A dobre, no dneska sme sa dostali do knižnice. Vybrakovali sme tam všetky knihy. Pavúkovi sme ripli pavúčinu, ale začal robiť nejakú novú, že sa bude môcť vyšplhať na nejaké špeci místo, čo je tiež fajn. No. Našli sme jedno drevo a potrebovali sme dve na posteľ, takže ešte nemáme postielku. Škoda. Ale jak do ďalky kope, proste, čak, tuto je to tmavé a on kope tuto niekde do prázdna. Ale hlavne, že sa to rozširuje. No tam je zase po chvíli nejaké schodisko. Ale hryby krastu, to je podstatné. Naše houby, zakladí ozovy. A vlastne sme dva hryby vyharvestovali. Vyťažili. Dali sme zase ich zasadili. My teda keď zasadíme jeden hryb, tak vyrastú žiť a počujem vodu. Wow. Ja by som sa prekopal nejaké vodnej nádrži. Mi teraz zaplaví celý ten tunel. A že rybnou. Tak nejaký ten vodopád, hore mi ide voda, ale to ide po pravej strane, tam jak sú tie hríby. Uj, čo je to ešte za vodu. Tak nejaký vodopádik. A prekopem. Zaplníme tunely vodou a nás to vyplaví až na povrch. Kop shady, kop. Kop, kop, kop. Teraz sa mi ide, čo tam tečie. Škoda, že mu to tak trvá. Vyzerá, ak by sa zrážala cesta dole. Poď, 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 kámo. Teraz počuť tú vodu ešte viacej. Á, sme tam. Home improvement. Achievement, čo? I could try to enlarge my little home by hacking through the wall. Konečne mám svoju vlastnú kúpeľňu. Dá sa kopať ešte ďalej? Myslím, že toto dá sa... Ne, zraň. Takže viac už nemôžem mať túto. No dobre, tak sme dokopali. A máme kúpeľňu, podľa týčka teda. Ale jedine, že si vieš okúpať sa asi nový. Teda poďme ho posadiť teda a tam to môžeme uložiť.
Takže mám tu vlastnú záhradu. Čo je vraj toto? Mám tu vlastnú kúpeľňu a moja spálňa je zatiaľ bez postele, lebo toto je jediné miesto, kde sa dá zatiaľ postaviť postel, čo som zistil, ale chýba mi jedno drevo. A toto je asi obývačka, predpokladám to, tak môžeme nazvať. Pekne. Pekne, tak sme dneska spravili aspoň trocha progres, čo je fajn. Môže bejt, môže bejt. Ja som tu vôbec nepočuť, jak by tekla. Tu mám toto jazierko. Ja som to akože čo tu nejak tak teče, že už nejaké divne potrubie, nej. Kus, jak som to tu dneska naplnil. A tu mi chýba ešte polovica. Ja som zobral z kráľovskej knižnice, to znamená, keď viem, že prechádzam 3 hodiny tu Halls of Eternity, tak možno dozbieram celé. Ale je ešte možno, že nejaké iné časti kráľovstva, teda keď nás pavúk prepletie až tam hore, tak bude oné. Shit down. Jaké zuby vycelil. Dobre, toto dneska ukončíme, túto časť. Jo, a ideme hrať za švi.